Dobrý večer, začínajú sa večerné správy u nás tu v štúdiu naživo. Vítajú vás moderátori Jozef Bačo a Igor Onder. Luník 9, kedysi najlukratívnejšia časť, no teraz už bohužiaľ najväčšia rómska osada. Čo môžeme povedať s istotou je, že obyvatelia dneska prišli o svoju poslednú bytovku. v Michalciach bude festival Tuplafest. Hmotná núdza. Podľa nového zákona sú obyvatelia povinní si odpracovať 36 hodín mesačne na dobrovoľníctve. Zisťovali sme, že v rómskej osade sú týrané psy. Náš moderátor Jozef Bačo zistil, že v okrese Prešov v dedine Jakuboviany údajne Rómovia jedia psov. Prichádza Vevo TV vo vášho mesta. Náš generálny riaditeľ doktor Balog bol zisťovať vo Veľkej Británii s anglickým premiérom nové zákony. Čo zistil? Od roku 2015 prichádza nový zákon, ktorý prikazuje cudzincom v Európskej únii, že musia mať povolenie k pobytu vo Veľkej Británii. Rómovia zo rómskych osadách hrajú automaty. Vevo TV stále napreduje. Už od dnes môžete sledovať správy aj v HD kvalite. Naladiť si nás môžete aj na vlastných distribúciách, ako je napríklad Skylink, UPC, Telekom, Digi alebo Orange, a naživo nás môžete sledovať na stránkach vojo.sk a vevo.sk a môžete napísať aj na našu mailovú adresu tv@vevo@centrum.sk a viac informácií tiež môžete vidieť aj na Facebooku. Liga majstrov Zvolen prehral Košice 1-3. Čo sa týka počasia, dnes v noci už len 13 stupňov, ráno niečo pod bodom mrazu, ako je napríklad minus 6 stupňov, čiže očakávajme ľahké mrazy. Bio je na trojke a ťažký rizikový stupeň. Na konci týchto správ vám ponúkame aj večerné filmy na stránkach Vojo.sk, priatelia. a blogu Fatmagul. Lúčime sa s vami a lúčia sa s vami zároveň aj moderátori Jozef Bačo. a Igor Onder. Dovidenia. Dovidenia.